Ahojte. Táto lekcia je pre vás, ktorí sedíte celé dni pri počítači a stáva sa vám, že často skončíte v tomto nepeknom držaní tela a potom vás z toho zbytočne bolí krk a ramena. Takže poďte sa so mnou rozcvičiť rovno pri písacom stole. OK. Čo je najdôležitejšie je, aby sme sedeli rovno. Kľudne sa k tomuto cvičeniu môžeš aj postaviť, ale ak nechceš zbytočne pútať pozornosť, tak ostaň sedieť. Je to úplne na tebe. Takže skontroluj si iba, či sa tvoje ramená nachádzajú nad bedrami, uši približne na úrovni ramien, aby bol dlhý krk. To je najdôležitejšie, aby ťa ten krk vlastne nebolel. A ideme hneď na to. Najprv si rozkrúžime trošku ramena. Môžeš si ruky prekrížiť takto, alebo sa môžeš chytiť za lopatky. Ja mám radšej, keď sa držím za lopatky, ale je to úplne jedno. Dôležité je, že budeme opisovať ležiace osmičky. Dobre, čiže daj si ruky jednu cez druhú na ramena alebo za lopatky a ideš, ako keby opisuješ ležiacu osmičku. Čiže ideš hore, dole, dole a hore do opačnej strany. Jemnučký pohyb. Nedvíham tie ramená hore. Ešte dvakrát. Tak. A potom len zmením smer, že idem opačným smerom. Dýcham pri tom. Vnímam ramena. Tak. Zastavím sa a teraz len vymením ruky. Čiže tu zo spodku vytiahnem a dám navrch a znova to isté. Čiže opisujem ležiacu osmičku, mini pohyby, ako keby lakťami. Opisujem. Ale v podstate sa hýbu lopatky. Zmením smer. Tak, pomaličky natiahnem s nádychom ruky nad hlavu. Môžeš takto prepliesť prsty a vytiahnuť dlane smerom do stropu. Kľudne sa pozri hore. Nádych. A s výdychom ruky za chrbát a dlane otáčam za seba. Dobre, čiže nádych nahor. A výdych, ruky za chrbát, aj sa môžeš pozrieť dole. Nádych nahor. A výdych, pozriem sa dole, ruky za chrbát. Ešte 3-krát. Nádych. A výdych. Nádych, je to trošku obmedzený priestor, ale vy budete sedieť pravdepodobne za stolom takto, takže by vám nič nemalo zavadzať. OK. Zastavím sa. A idem pomaličky otočiť obidve dlane do stropu. A potom budem len otáčať jednu dlaň do stropu a druhú tiež do stropu a možno nepustiť každého. Čiže jedno rameno je vo vonkajšej rotácii a druhú ruku krútim do druhej strany. A pozriem sa aj za tou rukou. A vymením. Vytiahnem sa za rukou. Tak. Vytiahnem. Čiže mobilizujem tie ramená a dostanem ich trošku do iného postavenia, ako sú bežne. A zároveň hýbem aj hlavou. Hlava je väčšinou staticky, pozeráme na jedno miesto. Takže aj pohyb s krkom je dôležitý. Výborne. Uvoľním, na chvíľočku si sadni, len sa zameraj na oblasť krku, ramien. Znova si uprav ten postoj, aby si sedela rovno. Ramena spustím dole a dám si ruky takto na ramena a budeme robiť takýto pohyb, keď budem spájať lakte pred sebou, čiže lopatky nám krásne idú od seba a potom budem ťahať ruky dozadu, kedy sa lopatky dostávajú bližšie k sebe a trošku ich zobudíme tie svaly medzi lopatkové, čiže dopredu, nádych, ruky dozadu. Čiže nerobím teraz pohyb s celým telom, ale iba s oblasťou ramien, čiže spodné rebra držím dole a pokračujem vlastne. Lakte vpred, lakte vzad. Čiže výdych, lopatky od seba, nádych. Ak sa ti nespoja lakte vpredu, úplne v pohode rob ten rozsah pohybu tak, ako sa ti dá. To nebola žiadna bolesť. Výborne. Uvoľním ruky. A teraz pôjdeme spoločne s nádychom zdvihnúť ramena hore a s výdychom dole. Ale vnímaj, že sa nehybu len ramena, nádych hore,
výdych dole, ale vlastne ten pohyb vychádza aj z lopatiek, nádych. Výdych naozaj dole, čo najviac a vyťahujem ten krk dozadu a nahor, nádych. A s výdychom, čiže s výdychom ramena dole, ale za hlavou, ako keď ma niekto ťahal nahor, dlhý krk, pokračuj, nádych hore, výdych dole. Ešte 2-3 krát. Výborne. Posledný krát. Zatiahnem tie ramena dole. A pôjdeme teraz pomaličky do úklonu hlavy. Čiže ukloním ľavé ucho ku ľavému ramenu. Pravú ruku ťahám dole. Alebo sa na ňu kľudne môžeš aj sadnúť, ak chceš. A pomaličky teraz urobím to, že zrotujem bradu smerom doprava hore. Jemne, len toľko, koľko ma púšťa. A potom odtiaľto ešte jemnúčko hlavu predkloním. Čiže urobila som ľavé ucho k ľavému ramenu, bráda smerom doprava hore a hlava do jemného predklonu. Pravú ruku ťahám dole. Táto ruka je len také vodítko. Môžem hlavou jemne zatlačiť proti tej ruke. Čiže cítim, že mi krásne naťahuje horný trapez. Tak, pomaličky uvoľním. A to isté poďme na druhú stranu. Ukloním pravé ucho k pravému ramenu. Môžem použiť ruku ako vodítko. Brada vľavo hore. A teraz jemne do predklonu. Ľavú ruku ťahám dole. Cítim krásne ľavý horný trapez. Ten, ktorý väčšinou by ma stuhnutý, ale častokrát je aj slabý a skrátený chudák, aby udržal našu hlavu na svojom mieste. Skús vnímať, či dýcháš, lebo dých je pri každom cvičení, ale aj v živote samozrejme veľmi dôležitý. Ak nebudeme dýchať, tak ani naše telo sa neuvoľní, ak nebudeme zhlboka dýchať. Tak, výborne, vrátim hlavu na stred. Uvoľním ramena. Chytím sa tuto za hrudník a jemnúčko si posuniem, ako keď potiahnem, ako keď som nalepila dlane na hrudník a potiahnem kožu trošku dole. Idem zdvihnúť bradu dohora, čiže jemný záklon, ale ja vyťahujem bradu hore. A budem robiť takéto, keď som sa niekoho poboskať, kto je odo mňa vyšší. Ešte takéto môžeš fúkať alebo smukať. A vnímaj ťah na prednú stranu krku. Tak, vrátim hlavu naspäť. A posledný cvik je, že si prepletieme ruky za hlavou. Takto. A len sa opriem s hlavou proti rukám. Lakte kľudne dopredu. Čiže tlačím hlavou jemne proti rukám. Vnímam, ako sa mi krásne vyťahuje krčná chrbtica, ako pracujú svaly na zadnej strane krku. A tento cvik je výborný aj na to, aby ste si uvedomili, kde tá hlava vlastne má byť počas dňa. Takže ak si zapamätáte len tento jeden posledný cvik, keď vás bude bolieť krk, tak vám to možno pomôže od toho, aby ste sa cítili lepšie. Verím tomu, že vám táto lekcia pomohla a vidíme sa niekedy na budúce.